Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno, Adrianko. Dobré ráno. Aj od poslancov by si chcel príliš veľa. Prečo by mal pracovať niekto za 5000, tvojich 5000 do roztrhania tela? Stačí tam sedieť v tom parlamente a pozerať trebárs futbal ako pán Benčík. No, toto je práca, nech sa páči, toto je práca pána Benčíka, tej bielej vrany, ktorého si váži aj Richard Sulík, ktorý počas rokovania nemá nič iné na robote, tak si kúka futbal Španielsko s Marokom však. A za toto bere plat. Skúsi ty pozerať futbal v robote, čo ti povie zamestnávateľ. Ti odtrhne hlavu na sere do krku a poskáče po bruchu. No, to je ten, ktorý bonzoval každého. Tak sa až sa dobonzoval teda do parlamentu a teraz si tam robí, čo chce. Benčík, však pozeraj kľudne, ale polku vyplaty vráť. Hej. Možno nakúpiš za to nejaké dobroty pre chudobných, za to zabali a nech im to rozdá. Keď nepracuješ, prečo bereš peniaze, Benčík, ha? Alebo začneš zase o mne vypisovať, ak si pred rokmi o mne vypisoval. Tak napíš, aký som ja debil, že ti platím za to, že čumíš na futbal. Vysmej sa mi, aký som ja somár a my všetci ostatní. To sú tie osobnosti, to sú tí odborníci, to je tá šlachta, ktorú nám vyzdvihujú a z ktorej ja sa mám akože podľa vás posrať. Hej? Spodina ste, spodina slovenskej spoločnosti. Nič viac a nič menej. Čumíš na fotbal za moje prachy? Hajzel jeden. Ostane je možné toto. Počúvaj vás sem. No veľký prúser bol. Ja mám tu reportáž z televízie Markíza. Lebo kanče, minister zahraničných vecí bol pohoršený, lebo si Peter Siarto, kanče, si dovolil sa stretnúť aj s Ficom a Dankom. No to je niečo hrozné. Normálne ten chlap musel chlastať od rána. Ministri zahraničných vecí Vyšehradskej štvorky sa plánovane stretli dnes popoludní na spoločnom rokovaní. Ešte predtým však maďarský šéf diplomacie strávil obed s Robertom Ficom. Priznám sa, že keby som si ráno nebol dal jeden džin na raňajky a ako sa hovorí, že nadýchni sa, narátaj do 10 a potom reaguj. A keď som nemal úctu k Zbigniewovi a Janovi, ktorí boli na ceste v lietadle, tak by som sa spýtal, že tak na čo sa potom stretávame. No, dve veci k tomu tam. Tak okrem toho teda, že Káčer mne chce a ostatným na Slovensku hovoriť, čo si majú mysleť, ako majú fungovať a kedy mám chodiť na záchod, tak ešte to chce aj ministrovi zahraničnej veci cudzieho štátu hovoriť aj. A si ja to, nech si sa stretáva s kým chce. Hej. Čo je ale zarážajúce, hej. A nielen, že Benčíka platím za čumenie na futbal. Hej. Platím ministra zahraničných vecí, ktorý má na raňajky džin. Ako dochádza vám to? Ja viem, že mnohí ľudia pijú, však hej, ale tak povedz verejne, hej, ja neviem, robíš na žeriavi alebo kdekoľvek, postav sa pred kameru a povedz verejne, že si mal na raňajky džin. Jak dlho budeš tej firme robiť? Som zvedavý. Lebo tvoj zamestnávateľ určite nebude taký odpúšťajúci, ako si ty. Minister zahraničných vecí ide do práce, na raňajky si dá džin. Už len za to, teda, že chlastá džin, keby aspoň borovičku povedal. Aj, by mal stať a odísť. Ako sme normálni? Minister, pred takým... Oni majú stretnutie v štvorky, on si dá na raňajky džin. A ešte sa prizná. A novinári tam... Akože čo? Ako naozaj? Ešte aj v tom denníku aj najstadiel by ťa vyrazili, keby si si na raňajky dal džin a verejne to povedal do kamier. To snáď nie je možné toto. Je. Slovensko. Všetko je možné. Na Slovensku je možné všetko. Počúvate Rádio Infovojna.